Našim hosťom dnes je monsignor Ladislav Hučko, apoštolský exarcha pre katolíkov byzantského obradu v Českej republike. Otec biskup, vy v tomto období si pripomínate okrúhle životné jubileum, 65 rokov života a súčasne aj 10 rokov, odkedy ste vstúpili do svojho terajšieho úradu. Povedzte, tých 10 rokov hodnotíte ako obdobie, ktoré vás osobne obohatilo, posunulo niekam, alebo to bola naozaj skôr len služba cirkvi? No, bolo to aj jedno, aj druhé. Pretože človek v nových podmienkach, v nových situáciách sa vždy stretne s novými ľuďmi, pozná nové skutočnosti a toho obohacuje. Ale v tých skutočnostiach potom sa musí aj obetovať, venovať, počúvať, študovať. A to je niekedy namáhavé, sú to nové problémy, ktorými som sa musel začať zaoberať a to už je ten aspekt služby. Praha je multikulturálne mesto a gréckokatolíci sem prichádzajú naozaj z rôznych krajín, veľmi často zo štátu bývalého Sovietskeho zväzu. Dá sa hovoriť o nejakej jednotiacej identite? Láska k obradu, určitý spôsob pristupovania ku sviatostiam, to je spoločné. Kultúrne aspekty potom sú trochu odlišné, pretože my nežijeme izolovane a to už je odlišné u ľudí, ktorí pochádzajú z iných oblastí. Identita gréckokatolíka sa tu ešte iba vytvára. Dlhé roky ste pôsobili v inej oblasti. Vyštudovali ste fyziku, vo vašich neskorších teologických dielach badať aj veľmi jednoznačné smerovanie k exaktnému hodnoteniu a analýze života v jeho najširších súvislostiach. Dá sa povedať, že aj v súčasnosti vidíte a vnímate tie teologické pravdy a život cirkvi skôr z toho exaktného technického hľadiska? Rozpor medzi vierou a rozumom je umelý. Každý vedec, každý racionálny uvažujúci prírodovedec nakoniec dospeje skôr alebo neskôr k viere a každý veriaci človek, aby neupadol do nejakých iracionálnych predstav, tak tiež musí používať racionálne argumenty. Dá sa nejako zjednodušene niekoľkými slovami pomenovať, čo je vlastne tým spojovacím činiteľom medzi vierou a rozumom? Viera obsahuje rozum a ide ďalej. Zatiaľ, čo rozum tým pádom, alebo racionálne uvažovanie, logické, podporuje vieru. Neprotirečí, ale podporuje. Tam, kde nie sú racionálne argumenty alebo racionálna úvaha základom, kde sa protirečí niektorým základným logickým pravidlám, tak tam nad takouto vierou treba sa zamyslieť, či je správna. Viera ju prekračuje, samozrejme ju presahuje, ale i neprotirečí rozumu. Vo svojej najnovšej knihe s názvom Hľadanie súvislosti veľmi adresne, nie na veľkej ploche, ale priam definitoricky pomenúvate tie aspekty, ktoré sú dôležité preto, aby súčasný človek mohol naozaj vieru uplatniť v tom najširšom slova zmysle v rôznych oblastiach svojho života. Myslíte si, že ľudia, ktorí sú naozaj zanepráznení a ktorí majú mnoho starostí existenčného charakteru, si nájdu cestu k tejto knihe, alebo respektíve čo si myslíte, že je dôležité, aby si túto cestu našli? Dnešný človek potrebuje mať predovšetkým základy jasné. Stručnosti, povedať mu tak sa veci majú. A potom na týchto základoch môže budovať ďalšie stavby. Buď umelecký nejaký spracovanie, stvárnenie, alebo vedecké stvárnenie, vedecký výskum, ďalej pokračovať v tejto oblasti. Zdá sa mi, že niektoré diela, ktoré sa zaoberajú súčasnými problémami človeka v dnešnej spoločnosti komplexným posúdením,
nevždy rešpektujú to, aby aj tým svojim poslucháčom alebo čitateľom predložili tie základné pravdy, ale hneď predkladajú vrcholné pravdy, hneď predkladajú, stavajú dom od strechy. Ako vnímate príklad predchodcov na poste gréckokatolického biskupa, mám na mysli najmä blahoslavených Vasíľa Hopku a Petra Pavla Gojdiča, ale súčasne aj Metoda Dominika Trečku, ktorý ako reholník priniesol tú najvyššiu obetu v mene vernosti spoločenstvu gréckokatolíckej cirkvi. Nemal som možnosť osobne sa nikdy stretnúť ani hovoriť s tým dvom blahoslavenými, pánom Petrom Gojdičom ani s Dominikom Trčkom, aj keď oni zomreli, ešte už ja som bol malý chlapec. Ale mal som možnosť osobne pozdraviť, aj keď som nejak v blízkom vzťahu s ním nebol, ale videl som ho, jak sa modlí, ako slúži. To bol blahoslavený biskup Vasil Hopko. Ale s kým som mal vzťah, dobrý, rozhovory a aj som od neho dostal veľa rád, pre všetkým príkladom svojim, bol grécko-katolícky redemptorista doktor Jan Mastiliak, ktorý vo väzení 15 rokov prežil a potom v Prešove žil, zomrel až v roku 89. Často, keď som mohol, som za ním zašiel, sa s ním radil, on ma tiež mi dal nejaké rady a myslím, že mnohom aj tak nevyslovene vďačím jemu. Väčšinovým spoločenstvom veriacich v Českej republike je rímskokatolická cirkev. Ako vnímate vzťah duchovenstva a veriacich tejto cirkvi voči gréckokatolíkom? Záleží od toho, nakoľko oni sa stretli s našimi veriacimi, ako poznajú naši obrad, ako poznajú aj našich svedkov, našich mučeníkov. Príkladom bol arcibiskup Očenášek, ktorý vo väzení veľmi dobre sa poznal s blahoslaveným pánom Petrom Gojdičom aj s biskupom Hopkom. Veľmi rád vždycky na nich spomínal. A bolo vidieť, že jeho vzťah k gréckokatolíkom, ku kňazom, bol otvorený, bol bratský, bol veľmi taký budujúci. Tam nebolo vidieť žiaden rozdiel, že by robil rozdiel medzi tými alebo inými. To, čo môže niekedy spôsobiť ťažkosti, je nevedomosť. Je potrebná väčšia veľkorysosť z oboch strán. I my nesmieme sa uzatvárať do našho geta a si myslieť, že len východný obrad je ten jediný, svätý a správny, byť otvorený aj ostatným, ale by sme si priali a želali, keby aj z tej strany rímskokatolíckych veriacich, predovšetkým kňazov, aby nás chápali, aby nás brali ako integrálnu a nedeliteľnú súčasť jednej katolíckej cirkvi, kde vyslúhujeme aj keď inú formu, ale tie isté sviatosti, ktoré založil Ježiš. Nie sme žiadna exotika, nie sme. Sme integrálna súčasť katolíckej cirkvi. Ja myslím, že týmito slovami môžeme aj ukončiť náš rozhovor. Som veľmi rád, že ste si našli čas pre našich divákov a želám vám veľa síl, veľa zdravia a Božieho požehnania. A teším sa niekedy, že opäť príjmete pozvanie do našej relácie. Ďakujem pekne.